Sme tu dneska na Národných dňoch kariéry a rozprávali sme sa s viacerými firmami a chcem odkázať našim súčasným a budúcim dobrovoľníkom, ktorí sú v zahraničí, aby rozmýšľali nad tým, ako budú svoju zahraničnú skúsenosť prezentovať firma. Lebo vo väčšine stánkov sme sa dozvedeli, že firmy majú záujem a hodnotia zahraničné dobrovoľníctvo ako niečo pozitívne. Pre mňa osobne je to znamenie, že dokáže byť ten človek samostatný, dokáže si sa poradiť pre celom práci v zahraničí, byť sám. A je to nezisková organizácia, to znamená, že starám sa sám o seba doslova, tak z hľadiska osobnosti toho kandidáta je to určite pridaná hodnota. A určite samozrejme znamená, že človek je aktivní nejakým spôsobom, musí byť aktivní v čas studia, takže určite to taky pro nás spoustu věcí znamená, spoustu věcí to o tom člověku vyzařuje samozřejmě. A víme, že to člověka pomůžeme rozvíjet, že on sám bude chtít určitě. A to zahraničí dneska určitě jako nenahraditelná věc a každému to i doporučujeme. Velmi pozitivně, ale by se to vyjádřit celému jako dobrovoľníctvu jako takému. Veľmi nerozlišujeme, že sa jedná o zahraničné dobrovoľníctvo, alebo dobrovoľníctvo na Slovensku. A myslím si, že každé dobrovoľníctvo má svoj prínos. Má schopnosti výborne si zorganizovať svoj čas, má základy time managementu, project managementu a to sú všetko kvality, ktoré my hľadáme na našich kandidátoch. To, čo človeka motivuje, čo ho ženie dopredu, čo je ten drive, tak to musí vychádzať znútra. A je určite veľmi dobre vidieť, že človeku záleží aj na veciach vyšších alebo z takého väčšieho pohľadu, než je iba jeho vlastná kariéra, jeho vlastné či už ego alebo nejaké niečo do budúcna, čo by chcel vybudovať pre seba, ale že mu záleží aj na niečom ďalej. A keď je to ešte aj v zahraničí a dokáže tým pádom využiť cudzie jazyky, musí sa o seba postarať do určitej miery sám, vyjadruje tým aj svoju samostatnosť. Toto sú určite veci, ktoré sú veľmi pozitívne vnímané, minimálne ja ich veľmi pozitívne vnímam a do budúcna pre kariéru hocikoho. Problém je v tom, že tí dobrovoľníci sa niekedy nevedia ukázať, čo im to dobrovoľníctvo zahraničí dalo. Aby vedeli jasne formulovať, aké prínosy mi to dobrovoľníctvo prinieslo. Ak ten kandidát vie popísať, aký prínos to malo pre neho. Že už konkrétne myslím nejaké zručnosti, teda či sa pri tom niečo naučil a ako to hodnotí. Ako to sebahodnotenie je pre nás taktiež dôležité. Aby nad týmto rozmýšľali počas svojho pobytu, sú aktívni a vedeli sa predať potom na tých pohovoroch, lebo firmám sa páči, že ste dobrovoľníci v zahraničí, ale musíte vedieť o tom rozprávať, čo konkrétne ste tam dosiahli, aké výsledky a čo vám to dalo, aké kompetencie ste získali počas dobrovoľníckej služby v zahraničí. My sa snažíme to brať ako každú inú pracovnú skúsenosť. Asi ten odkaz, že ja sa v podstate cez dobrovoľníctvo dostal aj k tejto mojej veľmi zaujímavej práci. Pokračujte, možno keď nevidíte výsledky hneď, tak oni prídu a dostanú vás tam, kde chcete.